máš? Ukáž sa. V poriadku? Máš 6 stiehov. Čože? Pravda je taká, že ho sem priviedli policajti. Raz prekvapia deti. Čo tu je, akože reunion party? Lea. Inokedy rodičia. Nebudeš spať s matkou svojho dieťaťa dvakrát. Čo to trepeš? Dáte si niečo? Niečo na ňu? Ty, ona má páru. V živote som nebol takto zamilovaný. Ty si stripter. Asi bude musieť predať svoje telo. Váš seriál... Všetko je o výraze, vidíš? Nový život. V utorok o 20:35 na Jojke.